Ak ste si mysleli, že jediným, nad čím sa tento týždeň dalo krútiť hlavou, bol nový cestný zákon, musíme vám zobrať ilúzie. Tak ako naši politici ani naše celebrity totiž nelenili a pripravili si pre nás o pár v skutku šokujúcich noviniek. Má to jednu obrovskú výhodu. Síce sa môže stať, že sa vám zvýši krvný tlak, ale na rozdiel od policajtov my žiadne pokuty nerozdávame. A to je aspoň podľa mňa na začiatok celkom slušná správa. Dámy a páni, vítajte pri Prominentoch. Finalisti show Slovensko má talent sú finančne za vodou? Za koľko peňazí momentálne vystupujú? Honzik Novotný v ohrození života nedávno skončil na infúziách. Aký je jeho stav teraz? Od Maroša Kramára utiekla žena. Jeho manželka zbalila kufre a s deťmi odletela až do Ameriky. Niekedy by zrejme fakt neuškodilo byť aspoň na mesiac celebritou. Čo poviete? Pozrite, hromadu vecí dostávajú zadarmo, čašníci ich rýchlejšie obslúžia, policajti im niekedy odpustia pokutu. Bože, čo by človek dal za taký život. No a okrem toho, niekedy za jediné moderovanie dostanú toľko peňazí, že bežný smrteľník na to musí makať minimálne pol roka. Bol by v tom asi čert, keby sa sťažovali, že majú hlboko do vrecka. Nemyslíte? Slávu, emócie, víťazstvo, to všetko prežívali mladé talenty vo veľkolepej show Slovensko má talent. Šancu na prerazenie v showbiznise dostal každý a niektorí ten pocit byť úspešný už aj pociťujú. Klienti rozmýšľajú, že naozaj ako vynaložiť svoje prostriedky efektívne. To budú mať určite ťažšie ako súťažiaci z iných show. Máme tu mladých ľudí, tá mladá krv vždycky upúta, vždycky vlastne dodá tomu taký temperament, taký drive. Old School Brothers, musím povedať, že tí sú najžiadanejší, hej. O víťazoch show je veľký záujem, sú takí šikovní, že začínajú konkurovať väčším umelcom. Ich cena na trhu je ale stále nižšia ako u ostatných profesionálov. My sme navrhovali na jeden event, do jednej show s tej párou, ako tematicky do témy Las Vegas z okolností. A dávali sme tam Jiřího Korna so svojou skupinou, ktorý bohužiaľ nemohol, pretože to bolo v období, keď už on bol teda ako zabukovaný inde. Ponúkli sme Old School Brothers, klient na to zareagoval veľmi pozitívne a ten výkon, dá sa povedať, že teda bol porovnateľný a mali veľmi veľký úspech.